V neogotickom kaštieli v Galante prebieha výstava fotografií Ervina Barciho pod názvom Okamihy 2. Výstava prebehla bez vernisáže, ale do 16. novembra si ju môže pozrieť každý a odniesie tak jedinečný okamih, zachytený objektívom tohto osobitého umelca. V severnom krídle neogotického kaštieľa v Galante si prídu na svoje všetci, ktorým kvôli súčasnej situácii chýba kus kvalitného umenia. Prebieha tu totiž výstava fotografií s názvom Okamihy 2. Tá dvojka je tam možno aj kvôli tomu, že je to vlastne reprízovaná výstava, ktorá minulý mesiac končila v Dunajskej strede. Zahŕňa zhruba také dve tematiky, ktorým sa venujem. Portrét a nejaké tie krajinné detaily. Tak vždy je to vlastne nejakým odzrkadlením toho, čo možno ten fotograf práve prežíva. Na fotografiách vidieť, že autor inklinuje skôr k výtvarnému spracovaniu svojich diel, teda sa nebráni grafickým úpravám s cieľom dať väčší dôraz na myšlienku a posolstvo. Treba si vybudovať taký nejaký cit, že koľko ešte tá fotografia znesie, aby tam toho nebolo už tých úprav príliš veľa a aby nebola takzvané preplácaná. Autor svoju tvorbu nepodmienuje ideálnemu svetlu, skôr naopak. Nehovorím, že sa bránim tomu svetlu, ale ja mám rád skôr také ponuré proste počasie, kedy iný fotograf možno nechytí fotoaparát do ruky, že buď sneží, prší, hmlaje, proste to sú proste tie podmienky, kedy ja rád hľadám po prírode tie svoje detaily. Samotného fotografa sme sa opýtali aj na to, kde čerpa inšpiráciu a čo je pre neho múzou. Mám taký pocit, že musím vypadnúť a idem si zafotiť. Veľakrát je tak, že 2 hodiny sa motám a nenafotím ani jednu fotku. Proste sa vrátim, asi len vyvetrám hlavu, ale niekedy to zrazu tak hop, volačo zbadá človek, podíde k tomu a zrazu začnú tie kolieska naplno pracovať a už je to tam. Výstava fotografií potrvá do 16. novembra a v severnom krídle neogotického kaštieľa si ju môžete pozrieť aj vy. Výstava je prístupná cez týždeň od pondelka do piatka od 9. do 17. hodiny a cez víkend v sobotu od 10. do 15. hodiny. Televízia Krea, Petra Sabová.